Čaute ľudia, kamo, chýba mi stole brainot, mi chýba 3 brainoty halloweenské na halloweensku base, tak stačí napísať do komentárov, kamo, a podľa by som získal iba do indexu ľudia, kto mi napíše do komentárov, dohodneme sa, ja vám aj za to niečo dám, keď chcete, že vy to požičate do indexu. Takže 3 halloweenské brainoty chýbajú mi Quesadillo Vampiro, to je z toho tracku, čo sa mi dáva. Potom Mikoterina Čikoterina, tak, pod Pumpkin, a nejaké ešte halloweenské, napríklad keď máte Evil Edona, tak aj ten mi chýba. Spooky and Pumpkin to asi nebudete mať. A tak, takže mi napíšte, aj Los Mobilis, keby ste mali, tak toto nemám, takže do indexu toto potrebujem 3 halloweenské brainoty. Keď mi to dáte do indexu, tak vám dám za to garamu. No. Alebo môžeme sa dohodnúť, ja mám viac, ja mám aj, jak som dával to video, ja mám Berguren, Frajera a tak mám, ešte si môžete vybrať. No. Takže čaute. A napíšte mi do komentárov, keby niekto mal tie brainoty halloweenské. Čaute.